nachádzame sa v Bratislave, v bodyslime, v štúdiu, kde chodím relaxovať. Profesionálni športovci nielen trénujú, držia diety a makajú, ale samozrejme tomu telu to treba aj vrátiť. Takže dneska so mnou absolvujete taký beauty deň, kedy si aj ja trošku oddychnem a ukážem vám tú druhú stránku toho športového života. Tak dúfam, že sa vám aj to bude páčiť. Tak ako som povedala, nachádzame sa v bodyslime. Bodyslim je štúdio, kde ja si chodím oddychnúť. Využívam tú službu, ako je solarium, lymfodrenáž, na ktorej som práve teraz. Sú to v podstate takéto zaujímavé nohavice astronautské, ktoré sa postupne v podstate pomocou vankúšikov stláčajú. Masíruje to lymfatický systém, čiže sa vyplavuje lepšie voda. Či pre súťažovú alebo mimo sezóny, je to určite pre všetky ženy dobrá vec, takže kto má problém s tým, že drží vodu alebo chcel len trošku tie nohy vymasírovať a dopriať si nejaký oddych, tak určite by to mal skúsiť. Vybračujem plošinu mám za sebou, lymfomasáž takisto, teraz solárko a presúvame sa potom ďalej, beauty deň pokračuje. Takže nemám neporiadok nielen v skrinke v šatni, ale ešte aj v aute. Samozrejme musím nosiť so sebou Amix veci, Amix trička, Amix kalendár. Tyčinky Old Snack, tyčinky z vločiek, výborný zdravý produkt. A samozrejme nesmie chýbať šmakón, bez ktorého by som rozhodne na cestách neprežila, takže rýchla desiata a pokračujeme smer mesto masáž. Tak práve ste ma chytili na mojom jednom z mála beauty dní, ktoré si môžem dovoliť mať. Som prvý týždeň v príprave na Mozolany Classic 2014, kde sa mi otvorila kategória Bikini Pro. Samozrejme, budem reprezentovať svoju značku Amix Nutrition a verím, že všetci sa tam prídete pozrieť a podporiť ma. Môj bráček Amixový Milan Šadek je takisto v Bratislave. Nepovieme zatiaľ ešte prečo. On určite s Pavlíkom Gurmolcom, ktorý práve točí aj mňa, určite natočí nejaké video a povie vám, že čo a ako. Sme na ceste na masáž. Mám veľmi dobrého maséra Lacka, ten sa vám predstaví sám, povie všetky tie moje zákulisné záležitosti, ako často k nemu chodím a čo ma väčšinou bolí a podobne a ako to naprávame. Takže v podstate potom ešte pôjdeme na obed, lebo strava je veľká súčasť tohto celého športového cyklu. Ja teraz tlačím šmakovna, ktorý mi zachraňuje život každý jeden deň, pretože veľa šoferujem a som na cestách a je to naozaj taká strava, ktorú si môžem zobrať vždy so sebou, ale pôjdeme sa aj dobre napapať, lebo dnešný deň síce nie je veľmi náročný, ale už keď oddych tak poriadny, takže dáme si nejaké zdravé suši. Nikol je moja dlhoročná zákazníčka, venujem sa jej v rámci regenerácie. Akoľko má strašne veľa súťaží, tak má aj malo času na tú regeneráciu, mohla by častejšie chodiť, ale väčšinou
väčšinou robíme lymfodrenáž na odvodnenie, keďže to potrebuje k vrcholu ako hladiniu formy. Robíme klasické masáže, také tvrdšie trošku, aby tie svaly dostali trochu zabrať a sa aj uvoľnili. Ale myslím si, že skôr potrebuje Nikolo viac taký kľud a pokoj. Má rada strašne taký relax, tak keď už je na tom stole, tak chce fakt, že byť v kľude a nerozprávať a si oddychnúť. Here's what I'll do. I'll take care of you. Konečne mám za sebou úžasnú masáž v hoteli Scaris. Krásny hotel za mnou, mali ste určite možnosť ho trošku aj vidieť. Ďakujem Lackovi Grausovi za skvelú masáž, cítim sa znovu zrodená, ale poďme sa už konečne najesť, takže smer sushi. Tak nachádzame sa u mňa doma, v mojej detskej izbe, u maminy v byte, kde sa skladujú všetky moje poháre a trofeje, všetky výhry, ktoré som doteraz absolvovala, takže toto je taká moja malá alebo veľká sieň slávy. Samozrejme najviac si vážim túto trofej, to je trofej z Arnold Classic v roku 2012 v Amerike, v Ohio, kde som vlastne vyhrala, na základe čoho som dostala profikartu a prestúpila do profitábora. Toto je Julinka, môj psík, na ktorého nemám veľa času, ale mamina to vždycky zatiaľ vynahradí. Tuto je mamina, poď sem. Ahoj, dobrý deň. To je mamina, že vraj sa strašne podobáme, tak neviem, posúďte sami. Takže takto sme tu tri baby s pohárami a budeme sa snažiť, aby ďalší pohár pribudol 4. mája na Mozolani Classic, áno. Dúfame, tak. Pevne veríme. Takže teraz žije celá rodina Mozolany Klasika, vidíme sa tam. Majte sa. I'll take care of you.